Aha, Ľubo Bošček. Tomu som teda dávno nevolal. Naposledy sme sa videli na stretávke zo školy, tuším. Ježiš, čo horí, človek ani v kúpeloch nemá pokoj. Juro Masár, no Dorici, robí tie financie, nie? Keď mi volá, tak buď zomrel niekto zo strednej, alebo mi ide ponúknuť dôchodek. Ale Jurko, Steru, zdravím ťa, teba som nepočul, nevidel posledných 20 rokov. Čože voláš? Len tak zrazu. Čau, Ľubo, zdravím ťa. Listujem v telefóne a narazil som na tvoje meno. Už sme sa dávno nevideli a ani nepočuli. Poďme dať kávu. Určite máme o čom spolu pokecať. Ak bude chcieť, Ľubo, môžeme sa pozrieť na tvoje financie. No to bude asi ťažká káva. Dobre teda, pokecáme. Ale aby si vedel, tak nepotrebujem aktuálne ohľadom financie nič riešiť. A však pokecať môžeme. Super, Ľubo, teším sa na stretnutie. A posielam ti link na môj rezervačný systém Bookio. Ale nájdeš ho aj na mojom Facebooku a WhatsAppe. Kľudne si vyber termín, ktorý ti vyhovuje. No tak dík, ozvem sa, zatiaľ sa maj, serus, čau. Tak čau, maj sa pekne, vidíme sa. Chceš vedieť, ako to dopadne? Sleduj druhú časť. Už čoskoro. Bošček má rezervované a ty môžeš mať tiež. Cez Bookio.